Všetky tieto dielničky, ktoré tu vidíme okolo seba, sú vlastne prejavom v hmotnom svete toho jemného, krásneho, čo je v nás. A z jednou teda tých stánkov bol aj ten meditačný stánok. A my sme mali také teda želanie, ako som spomínala, že potom, ako aj dostanete tam tú realizáciu, prebudenie tejto sily v nás, ale keď nie, až tu ste to zažili, alebo len v budúcnosti, možno ak sa to teraz nejako nepodarilo cítiť, ale len sa aj prebudí, aj keď ju necítime, tak možno cítime v sebe nejaké niekedy prekážky, ktoré nám bránia vnímať túto krásu. A ako tam bolo spomínané, častokrát je tou prekážkou, nazývame to, že strach. A možno tou prvou témou by mohol byť strach, ktorý poznáme ako pocit alebo vnímanie, ktoré naozaj nie je príjemné a nás obmedzuje. Máme ho strach z rôznych udalostí a vecí a zážitkov. Teraz vojna je taký podvedomý strach asi v každom človeku, ale ako sme začínali s tým, že sme vo vnútri niekto iný, ako povedať naša myseľ, alebo aj tento strach, že sme krásna, čistá duša, tak to nám dáva potom priestor tento strach vlastne prekonávať. Takže možno skúsme na túto tému, neviem, čo by chcel rovno niekto k tomu niečo povedať. Ja sa nebojím. Áno, nebolo to vždy tak a nie je to vždy tak, samozrejme. Človek musí mať zdravý úsudok, lebo strmhlav sa do všetkého hádzať, to nie je ono. Ten strach má nejaký zmysel, má nejakú regulačnú silu pre nás, ochraňuje nás. Samozrejme, že sa tomu človek chce vyhnúť, ale ako? Alebo že prečo tu je, ako samozrejme nechceme teraz analyzovať strach, lebo ten nie je až taký podstatný. Podstatné je to, kto v skutočnosti sme. A pri tej meditácii sa opýtam, čo sme tu boli, cítili ste nad hlavou niečo? Cítili ste niečo nad hlavou alebo na rukách, keď sme meditovali? Možno nie, možno áno. Dostal smely, teraz povedať. Že nebude mať strach. Že nebude mať strach. Kto cítil nad hlavou niečo, keď sme mali ruku nad hlavou? Jedna ruka, druhá ruka. Áno, no, trošku. Možno vietor od dverí. Áno, to je také neisté. Ale áno, takto sa môže začať prejavovať tá energia. Sme na to ukázali obrázok, ktorý veľmi schematicky zobrazuje nejakú schému. A je zaujímavé, že táto schéma popisuje ako keby úplný archetyp človeka. Že ako keby v nás bolo zabudované úplne všetko. A to všetko sa cez meditáciu postupne začína odhalovať alebo prejavovať. Dostáva to priestor a dostáva sa to do nášho života. No a teraz, keď povieme, že strach je niečo, čo je negatívne, tak tiež sa tu dá nájsť na tomto obrázku, kde sa nachádza. Väčšinou strach zviera naše srdce. Ten, kto je odvážny, ten povie, ja som tu, sa tak postaví, odvážne srdce, vyknutá záruť. Človek, ktorý má podvedomý strach, väčšinou to robíme takto. Keď niekde vojdeme niekde pred ľudí, teraz sme si to mohli všetci vyskúšať. Že postavím sa pred ľudí a teraz mám pocit, že prepáčte, že som tu. To znamená, že mám strach, keď mám ten pocit. A keď poviem, že pozrite sa na mňa. Ale zase to pozrite sa na mňa môže prejsť ešte do ďalšieho extrému a to tiež není zdravé a to je ego. Že ja som len ja a enemia a na mňa sa pozerajte. Takže niekde v tejto oblasti sa nachádza srdcová čakra. Je to oblasť, kde sa nachádza srdcový pletenec, ktorý je veľmi spojený aj fyzicky s týmito pocitmi, s týmito emóciami, ale aj duchovne, na tej veľmi jemnej úrovni. Táto oblasť obsahuje tzv. Detskú žľazu, ktorá produkuje do 12 rokov protilátky. Potom sa mení na tukové tkanivo. A hovorí sa, že do 12 rokov, keď je dobre vybudované
toto centrum, že dieťa nezažíva stres, dieťa nie je stále pod tlakom a tak ďalej, tak sa vyprodukuje do nášho života dostatočné množstvo protilátok a ten strach potom nie je taký dominantný v našom živote. To si všimneme, že sú deti, ktoré sú odvážne, ktoré povedia, ktoré sa hanbia a tak ďalej. Sme rôzni. A takisto, keď vyrastieme, sme rôzni. Rozdiel je len v tom, že keď sme dospeli, tak to, čo cítime, vieme schovať trochu. Vieme to zamaskovať. Lebo už sme sa na to dostali, ale neznamená to, že to cítime. A meditácia je úžasná v tom, že my môžeme začať to reálne cítiť. Nemusíme to schovávať. Nemusíme schovávať to, že sa bojíme, lebo sa prestaneme báť. Nemusíme schovávať, že máme sebavedomie, lebo ho budeme mať, ale nie také, ktoré bude v egu, ale bude také, ktoré bude s uvedomením seba, svojich cností, svojich dobrých vlastností. Takže keď sa toto miesto, táto čakra prečistí, a keď hovoríme o strachu, tak vtedy človek sa začne postupne viac vystierať a nebude mať pocit, že musí sa niekde schovávať, že má strach. Takže toto miesto je preto veľmi dôležité. No a samozrejme je tam ešte veľa iných vecí. Ale veľmi zaujímavé jednu vec ešte uvedomiť, že so strachom ako veľmi súvisia pocity viny. Neviem, či ste si to tak trošku niekedy v sebe analyzovali alebo rozoberali, že pocit viny je v podstate niečo, čo naše ego chce nejako si vypracovať sebe, alebo či schovať, alebo hej, takže také širšie vysvetlenie si vieme predstaviť, ale ten pocit viny vlastne buduje to, že ja mám očakávanie, že ma niekto bude súdiť, hej, a budem z toho vyzerať zle, budem mať z toho pocity viny, že nie som dokonalá v tej nejakej či činnosti, v prejave, a čo nás učia vlastne v škôlke, hej. To je ten problém, že teraz som nedávno bola v škôlke opäť, som tam trochu pracovala a pozorovala, že tá výchova, nielen doma samozrejme, ale keďže v škole sme veľmi veľa času, tak týmto pocitom viny si vlastne veľmi budujeme aj tento strach. A keď to človek tak prezrie, čím sme starší, o to viac to môžeme, keď meditujeme, o to viac sa to stáva skutočnosťou, že pocity viny nemajú na nás dosah, hej, taký, aby vlastne až následne z toho bol tento strach. A myslím, tie pocity viny si robíme navzájom, hej, že ja niekoho obviňujem seba, čiže to veľmi medzi nami pekne koluje a robí vlastne nepriaznivé vlastne vedomie všetkých nás. A vlastne ten strach sa potom tak stane takou bežnou súčasťou, vlastne ako tu bolo spomínané, že ho kľudne zakrývame a vlastne nevieme ho dostať zo seba. Ale čo môžem tiež z vlastnej skúsenosti, že po takých rokoch toho, jak človek medituje, hej, spoznáva, takže ten strach sa naozaj stáva niečím, čím je človek odpútaný. A tie isté situácie, ktoré predtým riešil nejako, alebo vyvolávalo v ňom niečo, tak riešil úplne inak. Ako bolo spomínané, že v tom srdci sú tam tie 3 časti, tak je veľmi zaujímavé si uvedomiť ďalší veľmi dôležitý faktor, že vzťahy takisto budujú. Vlastne tento vzťah buduje v nás nakoniec veľakrát strach, ako bolo spomínané, že vľavo máme naše vzťahy so ženským pokolením, môžeme povedať, alebo v tom ľavej časti nášho energetického systému a v pravej časti, v pravom srdci alebo v pravej srdcovej čakre s mužským aspektami. Hej. Čiže keď napríklad dieťa zažije veľmi dominantného otca, tak si vieme predstaviť, hej, že ako to zatvára to srdce. Hej, čiže ten strach sa buduje teda samozrejme o to viac, keď manžel nerešpektuje manželku, zase to dieťa, hej, že v čom vyrastá. Čiže to je tak veľa vplyvov a ten strach sa stáva naozaj súčasťou. Takže je výborné, keď to môžeme zvrátiť a ako sme na začiatku spomínali, spoznať, kto sme a potom tá krásna duša začne v tom vedomí zväčšovať svoje miesto a ten strach ako keby samovolne odpadáva. Že ja som bola teda ešte dosť strachieva, môžem povedať, ešte to nie je úplne v poriadku, ale bola som jedináčik, bola som u rodičov, kde vzťah bol naozaj veľmi namáhavý, čiže moje stredné srdce bolo úplne biedne a som veľmi vďačná, že sa to teda mení a je to naozaj, preto toto želanie je, aby ste to aj vy trošku mohli nejak
sebe ešte viac objavovať a že tá zmena je tak veľká, že za toľko môžeme stihnúť ešte zmeniť v sebe, že tá vďačnosť je potom naozaj veľmi veľká. Poďme ešte hovoriť o opaku strachu. Lebo všetko, čo je v našej pozornosti, má nejaké vibrácie. Čo myslíte, čo je opak strachu? Nepýtam sa tých, čo dlho meditujú. Pýtam sa vás, ktorých vás vidím prvýkrát v živote, a vy mňa. Či si viete predstaviť, čo môže byť opakom strachu? Opakom? Môže byť, áno. Ale skúsme teraz nájsť takú tú pozitívnu. Odvaha. Ešte? Prosím? Radosť, to je výborné slovo, presne, strach zabíja v nás radosť. Odvaha nás posúva ďalej, vlastne keď nemáme pocit strachu, tak sa dostaneme až do pocitu radosti. Keď ho preženieme, dostaneme sa do ega. To je vlastne to, že vlastne ja už viem všetko a nikto není nado mňa a čo si vymyslíte, hej. Takže radosť je práve tá kvalita, ktorá sídli v srdcovej čakre. Človek je prirodzene radostný a neznamená to, že sa má usmievať stále a že všetkých rozveseluje vtipmi, vôbec nie, ale vnútri cíti taký jemný prejav radosti a ten sa šíri okolo neho. A keď človek medituje, tak vlastne doslova to sú až fyzické vibrácie, ktoré cez neho prúdi. Možno ste to zažili, že prítomnosť nejakého človeka, v ktorom sa cítite veľmi dobre. Cítite sa uvoľnenie. Príde niekto iný a zrazu, že stiahne človek opätky a nič nemusí povedať. Hej? Tak, to veľmi dobre poznáme, že vyžarujeme tieto vibrácie. Je to vlastne v nás zapísané. Je to zapísané v našich energetických centrách. A keď človek medituje, tak to začína vnímať a má schopnosť dekodovať to. Lebo keď to nevieme dekodovať, tak vlastne nás to len ovplyvňuje. Ale keď tomu rozumieme, tak sa nás to prestane týkať. V prvom rade prestane nás ovplyvňovať to, čo je v nás. Nie to, čo majú druhí, lebo 100% času trávime sami so sebou. Takže radosť prichádza postupne, keď sa vyčisťuje táto čakra. A na to, aby sa to stalo, vlastne človek hovorím, že medituje a skúša, a sa potrebujeme dostať do rovnováhy. Rovnováha je také základné slovo, ktoré sa často skloňuje, že musíme byť v rovnováhe, aby sme sa niekam dostali. Keď nie je lietadlo v rovnováhe, spadne. Keď nie je loď v rovnováhe, spadne. Keď chýba rovnováha, takisto spadneme, nedostaneme sa ďaleko. A teraz, čo je vnútorná rovnováha? Všeobecná otázka, strašne sprostá. Prepačte, je to hlúpa otázka, ale vieme si pod tým niečo predstaviť, čo môže byť rovnováha. V našom živote. Kľud je dôsledok rovnováhy, áno, že už vlastne nás nič len tak ľahko nevykolají. No, je to balans, stred, áno. A je to rovnováha medzi tým, ako vnímame veci. Je taký základný psychologický postoj, že keď sa udeje nejaká reakcia, alebo niečo sa udeje okolo nás, vybuchne tá bomba alebo čokoľvek, tak ako zareagujeme? Psychológovia hovoria o dvoch spôsoboch reakcie. Keď sa niečo udeje, jeden je únik, áno, že utečieme ako zajac, alebo zaútočíme ako tiger. Ale medzi týmito dvoma vecami existuje ešte ten stred, čo sme počuli, a medzi útokom a únikom je, a to nevieme popísať. To nevieme popísať, lebo tieto dve veci sú mentálne. Chápeme ich, lebo náš život, bohužiaľ, dneska už skončil v excelovských tabulkách a dneska, čo nie je zaradené v nejakej excelovskej tabulke, neexistuje. A je to dôsledok týchto dvoch vecí, ktoré predstavujú v našej psychike ego, to sme si už hovorili, a v tejto strane sa nachádzajú naše predsudky, zvyklosti. Čiže tuto reagujeme našim egom, že ja to urobím, tak toto bude, podľa mňa to bude. A
A tuto sa nachádza, a takto to robila moja mama, moji predchodcovia, takto to budem robiť aj ja, a tak je to najlepšie na svete. Hej? To sú vlastne všetky naše zvyklosti, ktoré sú v nás uložené. Táto strana uteká, táto strana útočí. Tuto je egoista, tuto je človek, ktorý, že zás dneska prší, vyjde slnko, prečo toľko svieti. Hej, čiže to je problém, keď sme tu. Hej? Čiže stále sa nevieme z toho dostať a stále trpíme. A medzi týmito dvomi mentálnymi vecami je zaznelo toto bezmyšlienkový stav. Čiže vpravo je to tu na konci útok. A to je útek. Tu je to nazvané ako prúdenie. Je to vlastne ako keby sme v stave pozorovateľa, nebojíme sa a necháme sa unášať situáciou. Je to najprirodzenejší stav, ktorý majú malé deti. Keď si všimnete, malé dieťa príde do prostredia, maličké, nemá o tom predstavu, my už máme, my už vieme, že budú tam ľudia, budú sa ma na niečo pýtať, to by som nechcel, radšej sa im vyhnem. Proste máme v hlave nejaký program, alebo chcem, aby sa ma pýtali, prídem do prvého radu, aby si ma vyvolali, podľa toho, čo máme v hlave naprogramované. A také dieťa príde, nemá žiadny program, je bez programu. A teraz vníma, čo sa deje. Niekto sa ho niečo opýta, sa pozrie, nezamyslí sa, pozrie a odpovie, alebo neodpovie, alebo ujde, niečo urobí, niečo spontánne urobí. Tu je to označené ako prúdenie. Čiže keď sme v tej rovnováhe, tak nemáme potrebu ani útočiť, ani utekať, ale zase neznamená to, že nemôžeme použiť útek alebo útok. To je úplne prirodzené, že ho použijeme. Neprirodzené je, keď stále utekáme. Alebo keď stále útočíme. To je neprirodzené. To už nie je rovnováha. Vlastne a toto si zoberme, že tu je vlastne vypísaných viac typov aktivít a neviem čoho všetkého. Hej, víťaz, obeť. Človek, ktorý sa trpí stále ako obeť, vlastne vidíme, že sa jeho pozornosť nachádza vľavo, alebo vpravo. Takže toto je zase niečo, aby sme dokázali trošku obsiahnuť ten pocit rovnováhy, alebo to vysvetlenie, že čo to je rovnováha. Rovnováha je vlastne stav našej bytosti, ako prežívame daný okamih. A meditácia nás učí udržať sa v tejto rovnováhe. A je veľmi príjemné ísť do meditačného stánku, je sobota, svieti slnko, nikam sa neponáhľame, sadneme si pekne na porozprávať, dokonca cítime, ako nás to ukludnilo, odchádzame spokojne. To je fajn. A teraz si predstavte, príde pondelok, musím ísť do práce, mám poradu, a teraz kde je meditácia? Asi zmizla. Zostala v sobotu. Takže výsledok toho je, že je porada, nejdu nám plány, šéf tam hučí na všetkých a ja meditujem. Nie, že mi je to jedno, že kašlem na teba a meditujem, vôbec nie. Som tam, som v prítomnosti a necháme tie veci prúdiť. Nech cez nás tie veci prechádzajú a potom sa nájde riešenie. Potom vlastne tie pocity viny nás nezničia, lebo to je často nástroj ovládania. Nezničí nás strach, nezničí nás nič, čo vlastne vychádza z nášho vnútra, lebo cítime, ako to v nás prúdi. Takže to je to, čo sa potrebujeme naučiť a chceme naučiť. A to je to, čo nám vlastne dáva potom tú radosť do života a zbavuje sa strachu. Dobre, ale ja som povedal, že nebude prednáška, zatiaľ mám ten pocit, že to je prednáška. Áno, my sme boli raz na jednom takom workshope, ktorý sa volal Public Speaking, že učite sa rozprávať pred verejnosťou. A tam robili takú otázku, povedali, že 3 veci, od najhoršej, menej horšej a ešte menej horšej, povedzte, čoho sa ľudia najviac boja. Povedzte 3 veci. Čoho sa v živote ľudia najviac boja? Na 3. mieste. Na 3. mieste. Smrť. Na 3. mieste. Je smrt? Áno. 3. miesto smrť. Čiže není na prvom aj na druhom. Takže mluvit před lidmi je víc než smrt. Mluvit před lidmi je na prvom mieste. Dostávam druhé miesto. Druhé miesto sú choroby. Čiže viac sa bojíme chorobu ako smrti. To
To je taká štatistika, čiže keď zomrem, OK, keď ochoriem, že to nie je OK, keď rozprávať pred ľuďmi úplne zle. Včera som, či kedy mi to tak prišlo do pozornosti, že vlastne ten mikrofón je výborná vec, lebo to vám urobí, že ešte to veľa som nerozprávala, stojí do mikrofónu, ale že to vám urobí vlastne takú obranu a že vlastne to bariéra, že ja som chránená tým mikrofónom pred vami vlastne, hej? Že keď hovorím len takto, tak sa cítim naozaj akoby horšie, ako keď takto hovorím. Takže tak si to vyskúšajte, je to veľmi zaujímavé počuť sami seba, hej, napríklad. Trošku tu padali otázky, že ako to v sebe vypracovať, tak ja na vlastnej takej koži, čo by som povedala, keď prišla sa ma to spýtajú na ulici, tak mne najviac pomáha, ako v podstate pracovala som veľa s ľuďmi v posledné roky, môžem povedať, bola som napríklad aj poštárkou, hej. A tam vždy zachraňovalo to, že tí ľudia, vieme, sme rôzni, hej. Sú to aj takí ľudia, ktorí absolútne o duchovno neviem žiadne záujem, čiže aj také ťažšie, povieme prípady to nazvem. Ale chcem povedať, že vždy ma zachraňuje a zachraňovalo to, že to vedomie, že ja som čistá duša, aj ten druhý je čistá duša. A jednoducho tam som sa to snažila udržiavať. A moje heslo je, že sú dve istenia. Je Google to istí v hlave, to sú informačné istenia. A potom to istí to, že ja som ten čistý duch a ten druhý je čistý duch, čiže láska to istí. Čiže dve istoty. Láska to istí a Google to istí. A možno keď si potom, keď sa rozídeme, na to spomeniete, tak mi to teda osobne veľmi pomáha nakoniec prekonávať aj ten strach. Lebo človek musí byť konfrontovaný, niekto vás obviní, hej, že čo sa týka tej poštárskej práci, niečo s ohľadom doručenia a tak ďalej. Čiže všelijaké situácie, stretávate psov, je tam otrhnutí dvaja z reťazovinu, čiže proste akože všelijaké situácie za ten rok naozaj bol to absolútny tréning, presne aj na ten strach. Ale hovorím, že tieto momenty, že ja som niečo krásne a keď ten druhý sa nejako správa, všelijako sú to jeho šupky cibule, hej, jeho povrch, ale to vnútro má takisto krásne ako ja, hej. Že čo sa hovorí, že sme bratia a sestry, tak v podstate toto vedomie, že sme tam niekde v hĺbke sme všetci jedno, tak hovorím, ak tuto si ty Lenka spomínala, že by som kľudne sa išla rozprávať s tou prezidentkou presne, že preto to vedomie, no to sa musel vypracovať, hej. Štrbala som naozaj veľmi veľkým strachom, postupne sa to zlepšovalo a zlepšuje stále sa má čo. Ale akože tie druhy strachu, takisto u mňa bol veľký strach od detí, hej, máme 3 deti a to, že čo sa všetko môže stať, vieme, ja som ešte študovala antropológiu, čiže keď som ich čakala, to bol strach, lebo som sa učila o nejakých chorobách, čo sú možné a tak ďalej. Čiže a ten vzťah výchoviny, teda rodičovský, bol tiež taký, keďže ten vzťah rodičov bol zlý. Takže ten strach bol obrovský, takže naozaj, že som vďačná, že už je to na inom smerovaní. Hovorili sme o veľa o strachoch, ale možno o tom, že čo je riešenie. Neviem, zazneli to samozrejme nejaké zaujímavé a dobré nápady, ako sa dostať ďalej a nad to, keď je to, dá sa povedať, mimo našej kontroly, čo s tým urobiť. A meditácia je živý proces. Meditácia je živý proces a na to, aby sme vedeli pochopiť živý proces, potrebujeme nejakú analógiu, lebo normálne živý proces nepochopíme. To sú tie excelovské tabulky v našej hlave a to absolútne nie je živý proces. A živý proces znamená napríklad to, že máme na strome kvet. Ten kvet sa zmení na maličký zelený plod, jablko, a to jablko dozrieva, až je červené. A v ňom je ďalšie semienko, z ktorého vyrastie ďalšie. Teraz my sme v nejakom stave. Sme v stave kvetu, sme v stave zeleného jablčka, sme v stave zrelého plodu. V akom stave sme? To je veľmi dôležité pochopiť, v ktorom stave sa nachádzame a potom to prijať, ten stav, a on sa to začne rozvíjať ďalej. A my vlastne dokážeme pustiť tie veci, lebo si uvedome, akceptujeme to, že kým sme. A na tom stave dozrievania my nemôžeme urobiť nič. Nič sme neurobili, pretože sme vyrástli. Nič sme neurobili, pretože sme dospeli. Nič sme neurobili, pretože sme starší. Preto sme neurobili vôbec nič, to sa deje sám.
Krásne, ďakujeme. To je v podstate to, čo sa deje s nami, lenže keďže máme v hlave Excel, tak my si myslíme, no tak, toto leto zhodím toľko kil, toto leto postavím dom, budem na dovolenku a tak ďalej. Snažíme sa držať týchto blbostí. A vôbec si neuvedomujeme, v akom sme stave a kam sa dostávame. A meditácia spôsobuje to, že si začneme uvedomovať seba samých a začneme vnímať svoje spojenie s vesmírom. A vlastne ten archetyp, ktorý sme tam mali, ten je celý v nás. V každom človeku sú všetky dokonalé kvality. To znamená aj opak strachu, tá radosť, to je v nás. A keď začneme toto vnímať, ako to v nás dozrieva, tak už nebudeme zelené jablko, ale budeme niečo úplne iné. Začne sa to meniť. A je to sila, ktorá vyživuje celý vesmír. A ona je vlastne s nami stále spojená. Veľakrát sme o nej počuli, ale napriek tomu to spojenie s ňou nedokážeme vždy udržať. A ja poviem ešte moju skúsenosť zo strachu. To bola taká situácia v práci a chcem povedať to, že aj ten strach, ktorý prichádza nevedome, neodstránime my, lebo to je Excel, ale odstráni ho naša bytosť, tá sila, ktorá je v nás. Tá sila, ktorá je v nás, nám dáva stav, ktorý je úplne univerzálny, úplne spojený s kolektívnym vedomím. Konkrétny príklad. Vo firme bol rozruch. Bolo pred DPH-čkou a nejaká faktúra im chýbala v zozname. Veľká faktúra, ktorá mala ovplyvniť celý výsledok a tak ďalej a tak ďalej. Všetci faktúru hľadali, chodili nervózne po celej firme a všetci sa triasli pred šéfom, ktorý chodil po firme ako bulldog. A ja som sa medzi nimi prechádzal a robil som si svoju robotu, ale tak podvedome som cítil, že všetci sú nejakí nervózni. Nič som preto nerobil, pozornosť bola ako keby na vrchole hlavy. A oni už boli úplne spotení, všetci sa pred ním triasli a zrazu sme sa stretli so šéfom pri jednom stole. A on sa na mňa pozerá. A bulldog sa postavil takto proti stolu a ukáže, že ty máš tú faktúru. Tak to na mňa ukázal. A ja som sa pozrel a vtedy mi došlo, že ju mám v stole. Že ju mám v stole u seba, na odložení. A teraz pozerám na ňo a teraz som v tej 100 sekundy mal možnosť vybrať dve veci. Buď budem sa cítiť vinný a že áno, ja to si prepáčte, už sa to nestane a tak ďalej. Alebo to budem zatlkať, že v živote žiadnu faktúru nemám. Ale nič z toho sa nestalo. Ja som bol v stave svedka, pozeral sa na ňo a ak to cez mňa prešlo, samozrejme som sa spotil a hovorím, že áno, to nesiem vám. A to bolo všetko, on že takto vyfúčal a všetci vo firme vyfúčali, že všetko sa zmenilo, situácia bola úplne iná. Doniesla sa faktúra, dali sa to účtovníkom, nič z toho nebolo, všetko bolo v poriadku. A ten výsledok bol, že ja som sa, že normálne by som takto nereagoval. Že človek by naozaj reagoval tým svojím vzorcom, ale tým, že ste boli v spojení, že sa stalo to spojenie mimo môjho vedomia, mimo môjho konania, mimo môjho Excelu, sa to stalo, tak vlastne sa vyriešila tá situácia pre blaho všetkých. Všetci boli spokojní, všetci sa uvoľnili. A takéto situácie si myslím, že môžeme zažívať stále, keď nemáme program v hlave. Lebo keď máme program v hlave, že ja musím byť taký, ja sa musím tak správať, ktorý sme si buď sami vybudovali, alebo nám tam naimplantovali rodičia, alebo prostredie, v ktorom žijeme, alebo každá krajina, každý národ, každé mesto má svoj vlastný program. A meditácia je mimo týchto programov vystúpiť a vtedy sme skutočne slobodní. Vtedy môžeme cítiť naozaj tú radosť a môžeme cítiť vzácnosť, ako to Majka povedala, každého jedného človeka, ktorý je s vami a je to úžasné. Tu musíme zatleskať, že sa našla faktúra. Nestichol som kvôli tomu, že sme všetci krásne meditovali, takže ďakujeme. Ešte jednu malú vec o strachu. Bolo to v škôlke, hrali sme divadlo, mali sme hrať divadlo také s babkami. Detko ťahal repku, poznáte tú rozprávku. Ja som hral detka, ten najviac rozprával, všetko sme mali nacvičené. My sme prišli na
na to vystúpenie a ja som sa pozrel a tam bolo plno ľudí, to bol štadión, tam bolo plno ľudí. A ja vtedy, že nie, ja nebudem hrať, ja budem robiť repku, lebo tá nič nerozpráva. Tak som sa postavil na zadné a pak som hral repku vtedy, lebo som nevedel pred tými ľuďmi, keď boli za plantom niečo povedať. A je to úžasné, keď to človek prekoná, a vlastne to ani neprekoná, to sa stane samé, ale urobí sa to bez ega. Lebo ako nám sa do toho tlačí egom, hej, tak potom je to zlé. Takže na to ďakujem. Ale... Že sme spolu ešte mali takú meditáciu, súhlasíte? Hej, máte ešte čas, chuť, dobre, tak. Tak, pri meditácii je dobre si sadnúť tak, aby sme mali, buď sedíme na zemi, alebo obidve nohy sa dotýkajú zeme, aby náš systém sa dostal do rovnováhy, ale však to všetci vieme. Môžeme mať zatvorené oči a obidve ruky budeme mať dlaňami smerom hore, alebo na našich koncoch prstov môžeme cítiť prejavy tejto sily. A vlastne to je tá sila, ktorá je našou vnútornou matkou. Nie sme to my. Je to niečo, čo je s nami, čo je v nás, čo je tu na to, aby nám pomáhalo v tomto vzostupe, udržaní tejto rovnováhy. Takisto ako máme žalúdok na to, aby trávil, máme srdce, aby pumpovalo energiu, krv v celom tele, tak máme v sebe aj túto silu, ktorá je jemnej povahy, ktorá dokonca rozumie tomu, čo si želáme a čo si myslíme. A keď ju vo svojom vnútri oslovíme, tak takisto začne reagovať. A je také jedno dobré oslovenie pre ňu ako matka. Je to naša vnútorná materská sila. Ona začína svoju cestu z krížovej kosti na spodnej časti chrbtici. A odtiaľto pri meditácii začína stúpať pozdĺž chrbtice až do oblasti fontanely. Takže si môžeme zaželať, aby vystúpila. Môžeme si v duchu vyjadriť želanie: Matka, prosím, vystúp až na vrchol mojej hlavy. Prosím, daj mi spojenie s celým vesmírom. Nech sa mikrokozmos spojí s makrokozmom. Nech sa univerzálne poznanie stane našim poznaním. A aby sme tú pozornosť upevnili, tak môžeme si pravú ruku priložiť na vrchol hlavy. Stred dlane na vrchol hlavy a môžeme si mierne vymasírovať toto miesto. Keď táto sila prestúpi týmto bodom, tak nastáva stav alebo spojenie, ktoré sa označuje ako sebarealizácia. Matka, prosím, upevni alebo vytvor moju sebarealizáciu. Vďaka tomuto spojeniu sa naše vnútro dostáva prirodzene, spontánne do rovnováhy. Matka, prosím, upevni moju sebarealizáciu. Môžeme ešte maličko pritlačiť na našu hlavu a pomaly môžeme zložiť ruku dole. Žiadne myšlienky.
Môžeme počuť čokoľvek, ale naša pozornosť môže byť nad tým. Teraz si preložme pravú ruku na srdce, na ľavú stranu. A v tomto mieste sa nachádza naše najvlastnejšie ja, náš duch. V tomto mieste sa nachádza rytmus, ktorý sa ozýva aj vonku. Matka, ja som čistý duch. Sme nekonečným oceánom radosti. Sme čistá, všeprenikajúca sila. Je to miesto nekonečného súcitu. A v tomto mieste si môžeme zaželať, aby boli z našej bytosti odstránené všetky strachy. To je to, čo robí táto materská sila. Keď ju požiadame, tak začne pre nás pracovať, lebo ona rešpektuje slobodnú vôľu. Môžeme si v duchu zaželať: Matka, prosím, odstráň všetky strachy z mojej bytosti, všetok strach, ktorý tu bol pomenovaný alebo nebol pomenovaný. A prosím, naplň toto miesto čistou radosťou. Tak ako začína stúpať viac a viac z tejto energie, opäť si priložme ruku na vrchol hlavy, na našu sahasránu. A opäť si môžeme zažívať: Matka, prosím, odstrán z našej bytosti všetok strach. Nech sa rozpustí ego, ktoré vytvára strach, a nech sa rozpustí aj superego, ktoré v nás zasieva strach. Sme čistým duchom, ktorý je oveľa viac ako ego a superego. Skúsme teraz ešte ruku zložiť a úplne na záver zostaneme chvíľku s rukami na kolenách a pozornosť môže byť nad hlavou. Nemusíme premýšľať. A keď aj príde nejaká myšlienka, vôbec to nevadí. Pozornosť sa vráti do sahasrány, na vrchol hlavy.
Môžeme ešte odpustiť. Môžeme si len povedať duchu, odpúšťam všetkým všetko. Odpúšťam aj strachom. Odpúšťam svojim blízkym, odpúšťam aj sebe. Na záver meditácie, kto vie, si môžeme zdvihnúť kundalíny a urobiť si bandhan 3-krát a 7-krát bandhan. Ďakujem. Ďakujeme, že sme mohli byť spolu, že sme mohli spolu meditovať a zdieľať svoje skúsenosti. Je to pre každého obohacujúce, pre nás veľmi. Ďakujeme. A keď sa vám páči meditácia, tak meditujte ďalej určite. Je to úžasná vec a dúfam, že sa niekedy možno stretneme zase. Ďakujem. Majte sa.